Čaute, vás vítam u tohto videjka. V dnešnom videjku tu máme Granny 3. Dáme si iba deda, alebo to bude ťažšie. Lebo dedo mám brokovnicu. Ty vole. Dáme easy a poďme na to, ty vole, ja sa bojím. Dúfam, že to dáme. Ja po 5 dňoch vychádza na tomto kanáli video. Skipneme to. Let's go. Dúfam, že to dám. Deň 1 klasika. OK. No ja som to tam. Ja by the way stále som v Chorvátsku, hej. Ja sa bojím, ty vole, ja som posraný. Ty vole. Okej, toto je... To čo je za odpuka? Jedno bude pravdepodobne vonku. Počítam. Ty vole. Som totálne zeseraný. Kámo, tu nič není, si robíš srandu. A tu je drevo. Nejaké. Torič, dedo. Ty kokos. Dedo, dedo. Torič. Dedo, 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 dedo. Torič. Ty kokos. Dedo, blázen, ty vole. Ľudia, vidíte to? Ty vole. Dávaj, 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 hore. Ty kokos, tak to bolo tesné. Odkiaľ prišiel, asi odtiaľto. Ty vole, blázen starý. Musím otvárať. Si spravíme takúto skratku. Ja sa bojím deda starého. Tu je Teddy. Toto je proste len také, že preskúmavanie hry. Asi by som to tak nazval. Chytro, kým nepríde ten dedo starý. Kam asi by som sa posral, keby bol tu. Počkaj. No, tu neprejdem, to viem. Áno, počkaj. Počkaj, mám nápad, tomu ver. Dávaj, ideme do Teddyho. Hore. Nie. Do deti. Budeme vôbec zbehať. Stôl?
zase dole si robí stránku. Dobre, ja tu to už vyskočím potom. Jak to nebude. Ale ty kokos. Dobre, mám plán. Idem von. Ty vole. OK. Kámo, to je scary ako vado. Dedo tu není. Čože je út. Kámo, tá hudba. Doriti, ja sa bojím, kámo, že tu otvorím a bude tam. Dobre, zavrieme. Ideme to preskúmať. Kámo, ti vedom ešte chvíľu bude hrať tá scary hudba a posedem sa. Chcel by som aspoň dačo spraviť proste. Asi idem, ale... Idem hore a tuto už vyskočím, lebo... Dávaj. Čo je? Hej, kámo. Dobre, ty. Dobre, kámo. Len... Privolám sem ten výťah. Dobre, ne, to načasujem, nebojte sa. Dávaj. No to prdele. A teraz je zle. A je zle. No doriti. No to bude dedo, že? Dávaj. Ty kokos, dedo. Ty vole. Je toto ľudia. Dedo agresívny. Dobre, nič, dobre. Kámo, prosím, že to nebude. To čo je to? Dobre. OK, nice. Dobre, máme safety aspoň. Dobre, kde je derivar? Kámo, kde je? Ja sa bojím. Tak akože hrám túto hru prvýkrát, hej, tak... Kámo, ale ten house je obrovský. Dobre. Čo je toto? Kámo, kde? Ty kokos. Derivar? Ideš? Haló, vidíš ma? Ty vole, je to agresívny, čo vám dáva ľudia. Dávaj do auta. Nedá? Odkedy? Ty... Dobre, dávaj. Toto je safe? Ja, to je weapon.
Dobre, ideme hore, kámo. Neviem, kam idem vôbec. Aha. Tu kde som, ty vole? Zaujímavé. A to som na streche. A vranička. Serus. A ty svinia. Ty sa nezmenila. Mne sa zdá, že ja keď padnem dole, že mi to nič nedá. Či? Aha. Ja som demen. Ok, ľudia, pokiaľ sa vám toto videjko páčilo. Toto bolo len tak, že preskúmávanie hry. Dajte like, odber, majte sa. Čaute.